Disclaimer na úvod. Beriem cosplay ako umenie, čiže všetky veci a umenie ako také ako subjektívne. Čiže všetky veci, ktoré vám tu hovorím, sú čisto len moje tipy, triky, moje postoje k tomu, ako sa k cosplay predstaveniam stavať. Čiže to, že to vyrobíte inak, neznamená, že to je zle, ani to, že toto je správna cesta. Dobre. Pre tých, ktorí ma nepoznáte, pre tých dvoch ľudí, ktorí ma nepoznajú, ja som Emi, budem vás predvádzať dnesný večer. Ďakujem vám krásne. Okrem toho, že som prvý cosplay spravila takto na AS-ku pred 10 rokmi, presne to v strede, to som ja, je to tá istá postava, môžete vidieť posun, ak tam nejaký je. Tak aktívne súťažím teda 8 rokov a okrem toho mám za sebou recitačné súťaže, spevácké súťaže, tanečné súťaže a nejaké to moderovanie, takže hádam toho od vystupovaného mám dostatok na to, aby som túto prezentáciu mohla robiť s nejakou hodnotou pre vás. Dobre, čomu sa budeme venovať? Rozdelila som túto prednášku na nejaké 4 časti. Prvá sa venuje výberu postavy a nad čím sa zamyslieť. Myslím si, že polovica publika je táto prednáška na veci. Ale prečo to môže byť zaujímavé kritérium, nad čím sa zamyslieť? Druhá časť je už priamo otvorená na ten koncept scénky. Sú to viac menej tipy a triky, je to najviac výživná časť toho celého. Potom pre fanšmekrov tu mám tvorbu audia, prípadne videa alebo voice actingu. Možno sa k tomu dostaneme, ak budem dostatočne rýchla a môžeme sa tomu voice actingu povenovať viacej, prípadne si ma odstavte, ak vás to zaujíma niekedy neskôr. No a posledná časť už je to finálne prevedenie scénky a čo sa k tomu môže viac. A možno sa dostaneme aj na priestor na otázky, nie som si istá. Prosím doprava. Ďakujem. Ešte jeden raz. Výber postavy a prečo na tom výber postavy záleží. Veľmi laicky môžeme cosplay súťaže rozdeliť na nejaké craftingové čisto a performance súťaže. Vidíš sa tam? Pri tých craftingových ďaleko viacej záleží na všetkých možných technikách, ktoré použijete na tom, aby ten build bol pekný na detailoch. Kdežto tie súťaže, ktoré sú viacej založené na vystúpení ako takom, ďaleko viacej sa vám bude, alebo ďaleko lepšie sa vám bude pracovať s cosplayom, ktorý vám dovolí pohnúť sa, v ktorom sa actually zohnete. Mikrofón. A s ktorým viete pracovať a viete sa v ňom hýbať a viete, že keď spravíte 5 krokov, tak ich spravíte za 5 sekúnd a nie za 12. No, tým pádom by som sa zamerala na to, že osobnosť postavy môže byť napríklad jedným výberovým kritériom. Prvú tu máme takú Jinx z Arcaneu, za ktorú stačí vám spraviť prvých 5 gest a človek okamžite pochopí, že tá postava je šialená, pokiaľ to prevediete dobre. Čiže stačí vám v úvodzovkách menej roboty na to, aby ste ten charakter vedeli predať vašim divákom. Na druhej strane tu máme potom chudátku Tenten, ktorá má možno pekný dizajn, ale nulovú personalitu, nulový screen time a nula počet scénok. Takže s ňou sa ďaleko ťažšie vymýšľa tá scénka. Nehovorím, dizajnovo je pekná, ale scénka sa pri nej vymýšľa ďaleko zložitejšie, lebo nemáte s čím pracovať. Ďalšie kritérium je hlavná postava z anime alebo z hry versus supportná postava. Pri takomto Ichigovi z Bleachu vieme, že sa nachádza skoro každej scéne v každom dieli, má okolo seba veľa plotu, veľa postav s ním interaguje, má viacej dizajnov, má viacej zbraní, čiže je to zase ideálnejšia postava na to, že mám viacej možností, s čím môžem pracovať práve s ním pri tej scénke. Ešte potom táto postava, to je Kotei Makoto, alebo teraz Izar Zaka Mega Kill, má až 2 scény za celé anime. Ak ho tu niekto pozná, tak vám úprimne gratulujem. Táto postava má asi 2 screenshoty, čiže pokiaľ chcete niečo ušiť na mieru pre neho, prosím. No tak ľudia ho poznajú, to je viacej ako percentuálne, ako som predpokladala. Tak sa s ním ťažko tá scénka bude znova vymýšľať, pretože jednak nemáte dostatok referencií, jednak máte jednu verziu tej postavy, s ktorou môžete pracovať a má nedostatok screen timeu, takže tiež vymýšľať na to, čo je niečo špecifické pre ňu je zložité. A potom
Oslý mostík k ďalšej časti prednášky a to je teda výber postav, ktoré sú mainstream a ktoré sú níž. A túto už to nie je úplne také, že táto kategória je lepšia než tá druhá. Skôr je to o tom, čo preferujete vy. Taký Naruto je mainstream, aj keď ten človek nevidel anime, tak je veľká pravdepodobnosť, že túto postavu práve bude poznať. Čiže keď začnem Naruto ranovať, poviem nejaký z jeho hlášok, alebo vyťahnem Rasengan, alebo poviem, že chcem byť Hokage, aj človek, čo to anime nevidel, vie približne, o čom sa jedná, čiže má kontext tej scénke už dopredu. Vy z ďaleko menej vecí musíte explicitne divákovi vysvetliť, čo tá postava je, lebo hovorím, už nejaké povedomie o tej postave mám. Na druhej strane tuto taká Hillary Tsukishima, ktorú zase bude poznať 2% z ľudí, je níž anime pre 10-11 ročné dievčatka. Čiže ak vytiahnem toto na pódium, tak šanca, že to niekto bude poznať je nulová, čiže ja tomu divákovi musím vysvetliť, že aha, ona je idol, aha, jej motivácia je teraz byť, ja neviem, najlepšia na svete, je veľmi ako by som povedala, pážravá po slovensky. A toto je kontext, ktorý ten divák nemá, čiže kopec vecí je musíte priamo vysvetliť, či už cez to, čo hovoríte, alebo práve cez gestá. A teda, prečo je ten kontext divák dôležitý? A tým sa teda dostávame ešte raz so slibnostíkom ďalšej časti prednášky. A na tu budeme potrebovať náš tím. Toto sú 3 najdôležitejšie osoby, pre ktoré tú scénku robíme. Prvá je naša kvetuto, ktorú máme ako porodkyňu. To je človek, ktorý sedí v prvej rade. Rátame s tým, že nejaký kontext, nejaký research si v tej vašej postave urobil, čiže dačovi. Ale súčasne je to človek, ktorý vás zaujíma najviac, pretože on hodnotí tú vašu niekoľkomesačnú robotu a jeho potrebujete zaujať. V druhej rade máme typa v zadnej rade. Ahoj. Ten je veľmi dôležitý pre nás z toho dôvodu, že je od nás najďalej. Kontext postave mať nemusí, ale my chceme, aby aj on z tej scénky bola čo mal. Vystal si tie 3 rady na to, aby sa dostal do haly. Tak 3 hodiny si vystal radu, aby sa dostal do haly, takže chceme, aby aj on si z toho bola čo odniesol. A pri troche šťastia ten typ prestane scrollovať po každých 30 sekundách TikTok, takže aj to musíme držať niekde v hlave, že aha, potrebujeme jeho poruchu pozornosti nejako upokojiť. No a v neposlednom rade je tá tretia osoba, to je cosplayer, človek, ktorý tú scénku robí, pretože to, ako vy vystupujete na pódium, sa priamo odráža na vaše publikum. Čiže pokiaľ vy do toho celého vystúpenia idete s tým, že ste nervózni, alebo sa vám nechce, na vás je to proste vidieť. Keď človek sedí v hľadisku a pozerá sa na vás a vidí, ako vás to nebaví, ani jeho to nebude baviť. Na druhej strane, keď prídete s tým elánom, že ja sa na to prednášku, ja sa teším na to celé predstavenie, tak aj on vás bude ďaleko radšej sledovať a bude sa zaujímať o to, čo vlastne na tom pódiu stvárate. No. A týchto všetkých ľudí potrebujeme na koncept scénky, čiže prečo nás to publikum zaujíma? Okrem toho, že tam teda sedia dvaja z tých 3 ľudí, je dobré aj práve ten koncept a kontext celej scénky zakladať na tom, kto sedí vo vašom publiku. Na anime show môžete rátať s tým, že človek, ktorý tu sedí, má kontext k anime, má nejaký background, pozná to, aj keď je laický, ale stále áno. Na druhej strane, keby ste išli na stretnutie Star Wars fanúšikov a zoberte tam toho Naruta na cosplay súťaž, tak už vám ten Rasengan alebo to, že chce byť Hokage, nemusí prejsť, lebo títo ľudia práve ten kontext nemajú. Takže toto je prvá vec, na ktorej sa zamyslieť. Druhá vec je jazyk celej prednášky, defaultne angličtina. Prečo? V prvej rade sedí tá cosplayerka. Ten judge, ktorý vás bude hodnotiť a 90% prípadov po anglicky rozumejú. Keď nie, zväčša majú tlmočníka. Sála vám bude rozumieť tiež. Na našich konoch môžete spraviť prednášku aj po slovensky alebo po česky, ale práve ten dotyčný, ten judge, ktorý vám má rozumieť, tak práve ten prichádza ten najdôležitejší koncept, plus na CS-ku a my máme výhodu toho, že máte titulky za sebou, takže pre nich hlavne ten jazyk treba vybrať. Potom, keď už máme teda jazyk scénky, tak sa zamyslíme nad žánrom. Ten zväčša vyberáme podľa postavy.
Pokiaľ je to nejaká veľmi vtipná postava, tak môžeme ísť samozrejme do vtipnejšej scénky, to sa tak ponúka, nejaké mýmy vytiahnuť alebo vtipné scény práve z toho anime. Na druhej strane, pokiaľ je to seriózna postava, tak asi budete skôr hrať na tú emočnú notu. Každopádne nemusí to byť nutne vylúčovacie, môžete mať v jednej scénke obidvoje. A za mňa je to potom zaujímavejšie trochu tá scénka. Ďalej by som povedala, že sa treba zamerať aj na dej a premyslieť si zo základu, či bude mať tá scénka dej, alebo aký bude mať dej. Úvod, jadro, záver, to je taký literárny koncept. A je dobré, pokiaľ vy ako postava prídete na pódiu v stave A a potom pomocou scénky sa dostanete do nejakého stavu B. Je super, aj pre diváka je to ľahšie udržateľné na pozornosť, alebo čo sa snažíte tou celou scénkou povedať, pokiaľ tam práve tento deň je. Neznamená to, že musíte, ale za mňa dobrý. Ďalej by som povedala, že platí pravidlo 30 sekúnd a to je práve pre toho typa v zadnej rade, čo dlhšie ako 30 sekúnd neudrží pozornosť. Každý 30 sekúnd niečo nové v úvodzovkách. Čiže pokiaľ som prvý 30 sekúnd interagovala s mečom, možno potom nebudem aj ďalších 30 sekúnd interagovať s mečom, ale práve si vyberiem niečo iné a tým udržím pozornosť človeka, ktorý sa na mňa pozerá. A ideál pre scénku by som povedala, že je tak minúta 30. Všetko nad, mám to minútu 30, ale všetko nad je už také hraničné s tým, že vy chcete, aby ten človek, keď sa na vás pozerá, tak sa nasíti, ale nepresíti. Čiže po tej minúte 30 už tá pozornosť tak či tak, aj keď tam hádžete a klaunujete a robíte srandoviny, tak tá pozornosť automaticky u človeka začína klesať, s tým sa nič spraviť nedá. Ale keď to udržíte do tej minúty 30, za to viete odohrať celý deň. Všetko, čo ste chceli, sa v tých minúte 30 povedať dá. A súčasne ten divák proste odchádza s pocitom, že je nasýtený, nepresítený. Nepozeraj sa tak na mňa. V tejto fáze je tiež dobre zamyslieť sa nad všetkými prvkami, ktoré budeme chcieť používať počas scénky. Je to dobré z viacerých dôvodov, ale môžem sa zamyslieť nad tým, aha, tento kostým má plášť. Čo môžem s plášťom spraviť? Môžem ho zhodiť na zem a nemusím ho mať počas celej scénky, ale môžem s ním niečo cool spraviť. Mám meč, budem s ním možno chcieť máchať. Alebo naopak, nechcem s ním máchať, musím si vymyslieť niečo iné. Mám tam teda kameň, do ktorého budem chcieť udrieť, aha, budem potrebovať ako prvku kameň. A v tejto fáze proste treba uvažovať nad tým, čo všetko vlastne k tomu budem potrebovať, pretože ak mám nejakú prvku, ktorá je veľmi dôležitá pre tú scénku, netreba si to nechávať na poslednú chvíľu a vyrábať práve túto prvku, lebo sa môže stať, že prestane fungovať alebo nebude fungovať tak, ako si predstavujete, a keď to budete potrebovať prerobiť, zrazu už nie je ten čas. Hlavne pokiaľ je ozaj veľmi potrebná na tú scénku ako takú. Vtedy odporúčam spraviť si ju dopredu. Tiež sa zamyslíte nad zvukovými efektami. Pokiaľ viem, že absolútne nebudem mať čas tú scénku trénovať, čo ja teda neodporúčam, ale stane sa, možno tam nedávajte zvukové efekty. Za mňa, a to je iba môj osobný názor, pokiaľ tam mám zvuk toho, že udriem mečom a trafím sa, paráda, perfektné. Ale ak tam ten zvuk mám a trafím sa 3 sekundy potom, alebo 5 sekúnd potom, tak je to ďaleko väčší problém, ako keď iba tráfam do vzduchu bez zvuku, hej. To je len taký môj postreh na toto. A pri tomto koncepte tiež treba sa zamyslieť nad tým, či budem potrebovať iné postavy. To je, mám tam nejakého kamaráta, čo so mnou bude na pódiu, alebo mám tam niekoho, s kým sa budem rozprávať, budem ho chcieť ako propku na tom pódiu so mnou, alebo to bude len hlas niekde vo vzduší, niekde v diarave. Ak to pravidlá dovolujú. Prosím? Že ak to pravidlá dovolujú, lebo že vraj na Anime Feste úplne že to nejde. Že máš druhého človeka na stage. To není myslené ako, že buď máš dvojicu, s ktorou vystupuješ, ale skôr ako, že kamaráta v rámci toho predstavenia. Neviem, ja som sama za seba cosplay Naruto a teraz sa rozprávam so Sakurou, tak si spravím propku Sakury a mám ju tam vedľa seba. Tak či si ju vytvorím ako propku, alebo si ju nechám iba ako hlas pozadí, tak som to myslela. A v neposlednom rade svetlo, lebo to sa nám stal takový nešvar, ale Bohu nám nie, asi pred mesiacom, keď sme boli na súťaži a typkyňa prišla na pódiu s tým,
že boli svetlá zasnuté a zostali zasnuté asi 40 sekúnd z jej minútového vystúpenia, čiže z toho kostýmu nevidíš nič. Vy ste najdôležitejšou súčasťou práve tej scénky ako takej, vy máte vyniknúť, čiže divák nepotrebuje vidieť tmu, potrebuje vidieť vás. Taktiež, keď tvorím celý tento koncept, tak odporúčam zobrať si papier a pero, pretože ja si to sama tiež niekedy myslím, v hlave si budem vymýšľať scénku a premýšľam nad tým a potom mi ubiehajú myšlienky na jednu, na druhú stranu. Za to, keď sa človek prinúti sadnúť si k tomu a ani nie počítač, ozaj papier a pero, ten mozog začne spracovávať vnemy trošku inak, začne si asociovať jednu vec s druhou a potom ten koncept ide ďaleko rýchlejšie. Ja som to sama zistila na vlastných skúsenostiach, že keď to myslím iba v hlave, pokiaľ samozrejme sa vám nesníva o scénkach ako túto koje, my bežní smrteľníci si to musíme vymyslieť, ale keď nad tým iba rozmýšľam, tak 2 týždne som prerozmýšľala a stále som nemala vytvorenú scénku a potom som si za to sadla za 10 minút, zrazu bol celý scenár hotový približne. No. A potom teda prichádza tá najťažšia časť a to je brainstorming. A ako sa k tomu celému vlastne konceptu dostanem a čo budem chcieť robiť. Ja odporúčam nasledovné veci. Prečítať si mangu alebo anime si prepozerať. Na YouTube ísť, nájsť si nejaké shorty s tou postavou alebo nejaké proste videá zo strihy z toho, čo je tam zaujímavé. Prečítať si lore, môžete si spraviť napríklad nejaký TLD a vybrať si konkrétnu scénu z anime, alebo práve teda nejaké to zrekapitulovanie celého príbehu tej postavy, hlavne pokiaľ ju divák nepozná. Taktiež sa môžete inšpirovať na medzinárodných súťažiach, veľké súťaže ako Extreme Cosplay Gathering alebo VCS majú všetky záznamy voľne dostupné na YouTube, takže jednoducho sa môžete inšpirovať od ostatných. A z tohto pohľadu ja tiež odporúčam spraviť si styčné body. Viem, že mám postavu, ktorá má šaty a chcem sa v tých šatách točiť. Viem, že tá postava má nejaký meč. A viem, že má nejakého zloru, som zistila, že má nejakého úhlavného nepriateľa, proti tomu budem možno chcieť bojovať. Aha, dobre, zrazu mám koncept scénky. Prídem tam, budem počuť, že mám nepriateľa, teraz s ním budem bojovať a máchať tým krásnym mečom a potom ho zabijem a budem sa radovať v tých pekných šatách, sa budem točiť na pódium. 3 veci. Niekedy vám stačia 2 a viete z toho vlastne spraviť celý koncept, lebo však 2 body streba na priamku a za 3 máte na trojuholník a my chceme ten trojuholník, pospájame 3 body a zrazu máte celú scénku hotovú. Stačia vám proste ozaj zo pár vecí, ktoré chcete spraviť. A to ako idea úplne stačí, potom už si len to prepojenie viac menej príde sám. A tiež, toto je taký tip skôr, všeobecné versus špecifické a tuto som si tak nepekne vytýčila idol predstavenia, lebo tam sa to doslova pýta, je to idol, spieva, tancuje, budem robiť tanček a budem spievať na pódiu. Sama som robila back to back 2 idolské kostýmy po sebe. Ja odporúčam, áno, tancujte, to k tomu patrí, o tom je celý príbeh toho idolu, ale pridajte si tam kúsok z jeho backstory. Ďakujem. Vôbec mi to nevadí. Kúsok z jeho backstory máte napríklad pri takej killari, ktorú som ukazovala už predtým. Asi sa mi nepáči, že som zlohovne prešla slajdy, pardon. Opravdu. To sú ITčka, prepáčte. No, teraz som zabudla, kde som bola. Tak sa naspäť vrátim ku killari. A čo sa týka killari, tak pri nej som práve vedela, že je to niche anime, nikto to nepozná. A chcela som dokonca až 2 tančeky v rámci jednej scénky. Takže musíte niekoho toho diváka presvedčiť, aby to zožral. Čiže skrátiť žiadna minúta 31 tanček, 20 sekúnd stačí. Tak som to spravila tak, že aha, dobre, ráno vstávame, prídeme, zistíme teda, že je nejaká súťaž, idol vystúpení, tak sa pripraví, tancuje v rámci toho idol vystúpenia, potom vyhrá, tak tancuje, lebo sa teší, že vyhrala. A takto som si to viac menej mohla odobriť, že budem tancovať 2-krát počas jednej scény. Alebo som mala potom takú Riseku Chikagu, ktorá je z Persona 4 a tiež proste ten tanček tam k tomu cosplayu patrí, to je v poriadku, ale ona má zase nejakú príbehovú linku o tom, že nebola úplne spokojná s tým, ako idol svet funguje, potom ale videla nejakú motiváciu a vrátila sa k tomu naspäť. Tak toto zase som premietla do tej scénky. Nemusí to byť vždy nutne pravdivé, ale je fajn, keď to nejako odobríte. A ako som spomínala práve pri tej killari a pri tom Narutovi,
Môžete si dovoliť spraviť tú strechu Hilary viacej všeobecnú na idolov celkové, pretože kontext chýba divákom, ktorí sa na vás pozerajú a pri tom Narutovi práve môžete ísť viacej do tých špecifických vecí, lebo už tam nejaké to povedomie o tej postave ako také nie. Tým sme sa dostali cez túto strašne putnú časť za 30 minút. Vynikajúce. Tuto sú nejaké krásne obrázky vystúpení. Je fajn, keď sa tvárite aj nejako na pódiu, ale k tomu sa dostaneme v poslednej časti, toto je len na obohatenie, ale môžete sa pozrieť na prvom obrázku, ako sa kvet tvári zničenie. Tak, prichádzame na technickú časť. Budeme sa teda venovať audio, video a očividne môžeme aj voice actingu, lebo stíham. Audio, veľmi rýchlo, odporúčam robiť v Audacity. Je to open source program, legálne, verejne dostupný. Postačí vám úplne na to, na čo ho chcete mať, strihanie audia zvláda parádne, dá sa tam mať viacero skútok, dokážete v ňom aj nahrávať hlas. Takže všetko, čo potrebujete, sa v rámci tohto jedného programu dá stihnúť ľahko. Viete sa ho veľmi rýchlo naučiť ovládať a tiež je celkovo jednoduchý na prácu. Pre viacerých fajnšmekrov, ktorí sa hudbe venujú viacej, ďalšia možnosť samozrejme platená možnosť je Reaper alebo Adobe Audition. Tieto už majú samozrejme trošku inú a upgradenutú prácu so zvukom ako takým. Ale hovorím, to je skôr pre fajnšmekrov, pokiaľ sa tomu chcete do budúcna venovať nejak viacej skôr hudbe, nie ako cosplay prednášok. Každopádne chcela som to uviesť ako alternatívu, že pokiaľ už sa tomu nejak venujete, máte jeden z týchto programov, nepotrebujete nič iné a spravíte všetko, čo treba tam. Teraz, kde hľadať všetku tú hudbu, alebo odkiaľ si hudbu na tú scénku zobrať. No samozrejme, YouTube je náš najlepší kamarát, ale vôbec nemáte dovolené dať si YouTube MP3 do Google a cez to náhodou stiahnuť URL, toto sa nerobí, to nie je dovolené. To také neexistuje. Ale v každom prípade na YouTube nájdete všetko možné. Ako som už povedal, sú tam nejaké scény priamo z anime. Lolko napríklad tam postuje celé 16-minútové voice acting hlášky danej postavy a niekedy vám proste stačí len cez to sa preklikať a zrazu zistíte, aha, týchto 5 hlášok mi vyhovuje, to znie, že s niekým bojuje, dobre, použijem toto. Hej, kopec audia z hier je tam takto tiež a môj osobný tip je OST, alebo teda Original Soundtrack. Kopec anime aj starých ešte zo začiatkov 2000 rokov tam má celý playlist a keď robíte na niekoho ako z Naruta scénku, tak je super použiť proste podkladovú hudbu, ktorá sa k tomu viaže. Čiže všetko je to proste na YouTube, viete to, neviete to legálne odtiaľ dostať. A potom sú ľudia, ktorí radi tvoria covery alebo vlastnú hudbu. Títo často majú aj priamo download link pod tými videami, že si to môžete kliknúť, otvoriť a stiahnuť legálne zase zadarmo, keď vám to dovolia. Zväčša je to na nekomerčné účely. Potom je ešte taká možnosť, ktorú tiež vôbec neodporúčam, vôbec to nerobte a to je stiahnuť si program OBS a nahrávať. Určite si ním nenahrávajte obrazovku počas toho, ako pozeráte anime alebo si náhodou z toho budete extrahovať tú hudbu. Nie, to veľké nie, to sa nerobí predsa. Používajte copyright free hudbu, to sa mi stalo napríklad na LOLko súťaži, takže človek zistí, že LOLko má dokonca celý svoj oficiálny soundtrack pre copyright hudbu, lebo oni chceli tú súťaž streamovať, takže KDA nepatrí medzi copyright free hudbu napríklad, aj keď je priamo LOLková. Takže to je tiež vec, proste tie veci sú ozaj legálne zadarmo, môžeš si ich zobrať do tej scénky, dať na nekomerčné použitie a ste good. Dobre. Malý tip k tomu audiu je tiež, že môžete použiť ambient sound, alebo teda zvuky v pozadí. To je vtačky nám čvirikajú, búrka, prší, loď sa kolíše. Vie to dotvárať atmosféru, pokiaľ mám pocit napríklad, že som v lese a dám si tam teda tie vtáčiky, čo švirikajú, alebo vietor fučí. Tak zase diváka to jednoduchšie dostane do tej scény ako také. No, ďalší tip, ktorý tu mám, je pokiaľ máte a pridávate si tam zvukové efekty zbraní a idem teda tým mečom máchať a mám tam nejakú podkladovú hudbu, dajte to na beat, aby ste si nemuseli rátať sekundy, lebo pokiaľ si rátam, že o 6 sekúnd sa rozbije zrkadlo
A narátala som 7 sekúnd a zrkadlo sa ešte nerozbilo. Mne jedno, koľkokrát to nacvičíte, proste ten čas na pódiu ubieha nejak inak. Takže odporúčam dať to proste na beat, aby ste vedeli, že aha, tá pesnička má nejaké tempo a teraz to príde. Teraz mám ten image modrý. Toto vám fakt uľahčí robotu, lebo stačí vám to potom menejkrát si napočúvať a viete, že v ten moment vlastne mám spraviť túto vec. Dobre. Takisto, ako sme spomínali predtým, zamysleli sme sa nad tým, či sa budeme baviť s inými postavami počas toho, ako sme na pódiu. Čiže budem chcieť aj nejaký hlas nepriateľa, nebudem ho chcieť extrahovať z toho audia, alebo ho budem chcieť nahrať. Nad tým sa tiež pri tom, ako to audio vytvárate, treba zamyslieť. A tiež potom nejaké, toto je zase typ na zvuky, ktoré sú to voľne dostupné, ako ja neviem, zvonček, alebo tak, že free sound effect, keď si dáte do Google, tak nájdete stránky, ktoré sú akože, môžete si odtiaľ stiahnuť, to je dovolené. A veľký tip pri tom, ako audio tvoríte ešte predtým, než ste ho poslali na prihláške, je vyskúšať si timing. Úplne na nečisto aj na 1x1 meter, len s tým, že budem stíhať prebehnúť z jedného miesta na druhé, budem stíhať dobehnúť dozadu, mám dostatok času na to, aby som sa točila, alebo na druhú stranu točím sa už 10 sekúnd a už ma to nebaví a ešte sa mám točiť ďalších 10, skrátiť. Pokiaľ sama viem, že tam nemám čo robiť, skrátka, dajte to preč, stačí nám tá minúta 30, menej je niekedy viacej. Uľahčí vám to potom to, že budete mať menej stresu, keď budete nacvičovať tú scénku, lebo zrazu zistíte, že aha, keď tu už nemám 10 sekúnd čo robiť, nechcem robiť stále to isté. Čiže tohto sa vlastne zbavíte, pokiaľ si to vyskúšate predtým. A potom je protipol tomuto, a to sú buffer sekundy. Pokiaľ viem, že sa má niečo niekde rozbiť, alebo niečo má niekde odpadnúť v istý moment, nechajte si tam sekundu 2 buffer, lebo sa môže stať, a to sa stalo aj mne, 20 krát máte tú scénku nacvičenú, už ste ju raz na pódiu mali a zrazu tá zástera padne prvá pomala a vy v tej zástere vo vačku máte telefón, ktorý potrebujete vytiahnuť. Čo spravím, keď tam nemám ten čas na to, aby som ho vytiahla? No, nič, začnem panikáriť, alebo potom už budem počuť, že začína nejaká iná časť, ktorá som nemala robiť počas toho, ako ten telefón na zemi lovím z vačku. Takže 1-2 sekundy tam, kde sme pri tej otočke, tie sekundy zase dali dole. Hej. K videu asi tiež tak trošku rýchlejšie. Programy, ktoré odporúčam, ja sú CapCut, to používam asi najradšej, má to nejaké profunkcie, ale na to, čo vám tá cosplay, proste to video na cosplay súťaž stačí, tak v tomto to spravíte úplne pohodlne. Potom pre fajnšmekrov je zase DaVinci Resolve, to je tiež, obidve sú tieto by mali byť neplatené zadarmo verzie, ktoré si viete legálne stiahnuť. DaVinci je ozaj pre fajnšmekrov, pre ľudí, ktorí sa editujú ako takému videi venujú viacej. Ja osobne som to otvorila a veľmi rýchlo som to zatvorila, lebo není to môj fort, není až taký intuitívny a trvá čas, lež sa s tým naučíte robiť. Pokiaľ máte zajtra odozdať prihlášku, stiahnite si CapCut. DaVinci Resolve sa nestihnete naučiť. A zase potom tu máme pre tých ľudí, ktorí sú peňažití, tak Adobe Premiere Pro alebo Sony Vegas. To sú tiež možnosti a dá sa s nimi pracovať jednoduchšie, tak by som to povedala. No a pokiaľ sme teda na súťaži, ktorá si vyžaduje video za nami, a vôbec neviem, čo by som tam dala. Nedávate tam prázdnu obrazovku, zoberte jeden obrážčok, nejaký background konohy na toho Naruta, dajte tam, ja neviem, guličky svietiace, akože taký ten glow efekt, že slniečko svieti, hotovo. Aj to stačí, alebo hmlu tam dáte, hotovo. Je to proste nejaké jednoduché video. A úplne to stačí. Ale potom tuto pre fajnšmekrov levelu 2 tiež zoberete si vlastný telefón a natočíte si video, spravíte si celú scénu a natočíte si podklad v tej prednáške sami o sebe. Tiež výhodné, efektné. Teraz zamyslieť sa tiež nad tým, či do toho videa chcete dať titulky.
Je to fajn, lebo aj ten typo v zadnej rade, keby náhodou bolo čo nepočul, tak tie titulky vás vedia zachrániť s tým, že divák bude rozumieť, o čom tá prednáška, alebo teda celé to vystúpenie vlastne je. Takže titulky sú big help. A určite, ako som hovorila, nepoužívajte OBS na to, aby ste si nahrali nejakú scénu z anime, nie, to sa nerobí. A dobrá stránka je Backteasy, to mi tu tiež takové odporúčila. Mám pocit, že ona suplementovala polovicu tejto prednášky. A zase tam sú zadarmo nejaké videá a efekty, ktoré si viete stiahnuť na green screenoch alebo s priehľadným pozadím, ako sú ohníky, hmly a podobné srandy. Tiež to vie dotvoriť atmosféru relatívne jednoducho. A dôležité pri tom videu je video versus cosplayer. Dobré ráno, moje milé Vany. Ešte sa dostaneme o jeden slide pred. Dobre? Ďakujem ti. Video má byť pomôcka pre toho cosplayera, ako vyjadriť svoju myšlienku, ako diváka dostať do tej scény, ale nechceme, aby to video zbytočne preberalo vám čas. Vy ste na tom pódiu, vy ste ten cosplayer, vy máte byť hviezdou a nechcete, aby random typ v zadnej rade pozeral na to, čo je za vami ako film a nie na vás. No, čo sa týka voice actingu, tak ako som už povedala, z YouTube vôbec neviete extrahovať hlášky, aby ste teda mali hlasy pre vaše postavy, či už vašu, alebo práve toho animáka. Je to tiež cesta, každopádne vás to veľmi limituje práve pri tom vašom koncepte, lebo môžete vychádzať iba z existujúcich hlášok, iba z existujúceho voice actingu tej postavy. Navyše, pokiaľ je to anime. U hier je to ešte relatívne pohode, lebo častokrát tie hlášky nájdete verejne dostupné bez nejakého background, bez nejakej background hudby. Pri anime je to horšie, lebo práve tam sú tie zvuky, je tam nejaká hudba, sú tam zvuky, meče sa ťahajú alebo bijú a podobne, čiže to audio nie je čisté. A ako som povedala, veľmi vás to ovplyvňuje s tým, že nemôžete si robiť úplne čo chcete. Čiže ja odporúčam vlastný voice acting. Je to zase fajn vec pre vás, nová vec, ktorú vyskúšať. Relatívne vám na to stačí málo a to je váš telefón. Už teraz každý telefón má záznamník alebo teda to video a potom keď je to vaše video, tak už si môžete extrahovať tú MP3 z toho, to není problém. Takže tak viete získať hlasy. Prípadne potom, pokiaľ sa tomu chcete venovať nejako viacej, áno, Lila? Legálne sa dá nejako voiceover, že ja si chcem nahovoriť cudziu postavu, lebo tá postava nikde nerozpráva to, čo zrovna ja by som chcela na tú scénku a nejaká stránka, z ktorej by sme to nemali alebo mali sťahovať na takéto voiceover svojho hlasu. Nie som si úplne istá, či som pochopila otázku, pretože pokiaľ si to audio chceš nahovoriť sama, tak si otvoríš Audacity a nahráš si to tam. Ale keď chcem, aby tá postava znela inak ako ja. Toto. Priznám sa, že s týmto ja nemám úplne skúsenosť, tomuto sa nevenujem. Určite sa veľa čo dá nájsť, ale asi by si musela použiť umelú inteligenciu. Ja sa priznám, že teraz tohto skúseností nemám. Mňa ten voice acting baví ako taký, takže radšej sa pokúsim, aby som ja znela ako tá postava. Ale ako som povedala, toto je umenie, toto je ako sa ty k tomu staviaš a je to na tebe, čo si vyberieš, čo ti vyhovuje, to použij, hej? Takže z tomuto úplne teda, prepáč, neviem ti poradiť. Ak sme teda nahrali čokoľvek na ten telefón a chceli by sme to možno už trochu vylepšiť, ďalším krokom je USB-čkový mikrofón. Tie sú cenovo dostupné a potom pre tých, čo sa tomu chcú ozaj venovať viacej, tak XLR-ako vám na to potrebujete tam tú červenú krabičku na spoji audio interface, takže zbytočné srandoviny. Každopádne, čím lepší mikrák, tým lepší zvuk. A jedinú vec, na ktorú si treba dať pozor, pokiaľ nahrávate aj cez ten telefón, tak je to fakt, že vy chcete, aby to audio malo nejakú výslovnosť, aby malo nejakú kvalitu. A treba si to vyskúšať doma, pokiaľ ho už máte zostrihané celé na reprákoch. Či úplne nahlas si to dať na nejaké JBL-ko, alebo úplne nahlas si to dať na počítači, vyskúšať si to tiež na sluchátkach, aby ste si vedeli overiť, či tam nič nechrapčí, či tam nie sú žiadne tie sounds, ako toto napríklad, alebo sýkavky ako lebo to sa diváka, no možno ho to prekvapí a začne dávať pozor, ako vy všetci tu teraz.
Ale na druhej strane je to rušivý efekt, ktorý opäť odvracia pozornosť od vás a od tej scénky. Takže to je taká vec, na ktorú by som si ja dala pozor. A tiež, ako som povedala, všetko to vlastne v Audacity viete spraviť aj s úpravami hlasu. Tam sú dokonca nejaké efekty, ktoré viete použiť ako modifikáciu, pokiaľ potrebujete hrubší hlas alebo podobne. Takže všetko je to tam. Dobre. Čas máme skvelý. Takto napríklad vyzerá, spoiler, môj cut vystúpenia na zajtrajšiu súťaž. Mám toto je v Audacity. Prvé dve stopy tam mám hudbu, ja som rada, keď sa to prelína a potom si môžem spraviť fade in a fade out na audio, aby tam neboli žiadne skoky. A potom zvyčajne mávam jednu stopu na každú postavu, aby som to vedela lepšie ovládať. A prípadne pokiaľ tam máte tie sound efekty, ako sme sa bavili o tom predtým, rinčanie zbraní, budíky, to si dajte ešte na jednu samostatnú stopu. Treba, aby to skrátka bolo vyvážené a takto sa jednoduchšie kontroluje, čo s tým spravíte. Pokiaľ si to všetko prpnete do jednej, veľa šťastia s editom. Nerobte si to. A týmto sa dostávame k tomu samotnému vystúpeniu ako takému. Najdôležitejšia rada z celej tejto prednášky, nácvik. Ozaj si to prejdite. Je to dôležité. A prečo je to dôležité? Pokiaľ si vy tu to predstavenie predtým nacvičíte, ďaleko si v tom budete istejší, budete mať väčšie sebavedomie, nebudete sa báť, alebo budete sa báť menej. Na toho diváka to zase pôsobí lepšie. Druhá vec, vy predídete predbytočnému stresu alebo nervozite, alebo viete, že 10-krát som si to vyskúšal, 10-krát mi to vyšlo, tak prečo by to na ten 11. nemalo? Druhá vec, ktorú beriem ako veľmi, veľmi dôležitú, je cvičiť si to v cosplay. A ja som si vedomá toho, že nie vždy je ten cosplay hotový aj pár dní predtým, ako to predstavenie máte robiť. Každopádne, a toto je tiež osobná skúsenosť, celý týždeň si skúšam scénku s plášťom a teda je to časť kostýmu, ktorá je už hotová, skúšam to s tým. No a keď si ten cosplay oblečiem celý deň pred festivalom a vyskúšam si to, zrazu zistím, tak ja si celý týždeň ten plášť takto vyzliekam a nemusím sa o to starať, ale ja tu mám teraz kapsu, vyskúšam si a kapsa je dole. Čiže musím nájsť iný spôsob na to, ako si ten plášť dať dole, opatrnejšie, aby som si nezničila ostatok cosplayu. A toto je vec, ktorú bohužiaľ predtým, než to spravíte, nenapadne vás to. Nemáte šancu zistiť, že bože, toto by mohol byť problém. Čiže preto je to treba skúšať so všetkým. A pokiaľ už nič iné, tak aspoň stopánkami, lebo človek sa ďaleko inak hýbe, keď robí tú prednášku bossy, scénku, keď robí bossy, alebo keď mám zrazu 8 cm štekle a mám nich tancovať. Lila, neviem, ako to robíš, klobúk dole. Ale teda odporúčam. S nimi. Áno, výborne, vynikajúci, takto má. Na niekoľkých povrchoch, aj to som zistila, že pomáha. Presne tak. Čiže je ozaj dobré si to vyskúšať, lebo vy máte úplne inakšiu pohyblivosť v normálnom oblečení, ako sú legíny a teda vyťahané tričko. Tak vtedy spravím aj premet, alebo moje obľúbené, Ale pokiaľ máte na sebe armor a zrazu zistíte, že ja sa vlastne na to jedno koleno nedám a zistíte to na pódiu, úplne najhorší prípad, čo sa vám môže stať, keď to zistíte deň predtým, ešte sa okolo toho dá čo spraviť, alebo hlavne keď zistíte, že nemáte v tom takú pohyblivosť, čiže miesto tých 10 sekúnd, čo ste mali vyhradených na to, že prejdem z jednej strany na druhú, to spravíte za 15. Chvála Bohu, sme si tam dali všetko tie buffer sekundy predtým, mysleli sme na to dopredu, takže naučíme sa s tým pracovať, ale minimálne proste aspoň raz si to v celom tom cosplayi vyskúšať, zachráni vás to pred tým, aby vám tá scénka vlastne nevyšla. Už toľko času ste tomu venovali, mesiace, niekto roky prípravy toho cosplayu a nestojí to za to, aby ste tú minútu 30 ste prišli o tú slávu tým, že ste si to proste raz na seba nedali predtým. Takže tak. A tiež je dobré nacvičovať s prvkami, hlavne pokiaľ tá prvka je veľmi dôležitá na to, čo sa snažíte povedať tou celou scénkou, pokiaľ je tam ten kameň, proste čo tam musí byť.
a má sa rozbiť, tak je dobré ho mať dopredu spravený, aby ste si mohli s ním rátať, s tým, že ten kameň tam bude a rozpadne sa tedy, kedy sa má. A tým sa vlastne plynule dostávam ku kulisám. Chvála Bohu, sme si teda na tie kulisy, na tie prvky sme mysleli už predtým počas toho, ako sme vymýšľali celé audio, ako keď sme si pripravovali scenár, čiže viem, čo budem mať, viem, kedy to mám použiť, viem, či sa na ne viaže alebo neviaže nejaká zvuková stopa a na základe toho potom teda viem, že z čoho ich vlastne môžem spraviť. Už sme sa bavili o tom, že ako prvky môžem použiť aj súčasti cosplay, ako teda tie meče alebo plášte, čiže toto všetko mám vybavené. Dôležité pri scénkach a kulisách hlavne je pamätať na to, že majú byť funkčné a efektívne. To znamená, pokiaľ som si tam ten kameň doniesla, tak s ním bola, čo budem robiť. Pokiaľ sa moja scénka odohráva niekde vo vesmíre, mám tam random strom. Prečo tam ten strom bol? Keď som s ním neinteragovala, prečo? Ako sa dostal strom do kozmu? Automaticky to diváka vytrháva od vás, ako cosplayera, a zaujíma sa práve o ten strom. Takže všetko to treba použiť. Hej? A na druhej strane, teda, pokiaľ to máte mať, tak to majte. Ak to nemá význam a tá scénka bude rovnaká bez toho, dajte to preč. Netreba to tam. Niektoré súťaže majú taktiež podmienku, že musíte zanechať čisté pódium, čiže vás to vie limitovať v tom, že ak tam chcem používať konfety, ak tam chcem hádzať umelú krv, nesmiete zašpiniť pódium, takže treba tieto veci nejako obísť. Krepový papier je napríklad obľúbená vec, ako suplementovať práve umelú krv, vyhodíte to a je to efektné. A v poslednej dobe sú veľmi obľúbené paravany, to sú teda tie IKEA-ové vešiaky na oblečenie, cez to si prehodíte niečo a máte zrazu pozadie a dokonca sa s tým dá interagovať. Vy sa za to môžete schovať a zmeniť sa, prezlieť sa napríklad, alebo s tým môže interagovať niekto iný a to sa dostaneme k tomu v poslednom bode. Čo sa týka materiálov propiek, tak povedala by som, že fantázii sa medze nekladú. Čokoľvek, čo vyzerá dobre z 2 metrov je fajn pre vás. Tuto nemusí to byť dobre úplne zblízka, lebo tak aj ten porodca je od vás trošku ďalej. A vy ste vlastne na vyvýšenom pódiu nad ním. Takže materiál môže byť úplne čokoľvek. Polystyrén, kartón, ja rada malujem napríklad z vodovkového papiera, som si spravila palasinku. Čokoľvek, kým je to funkčné, kým je to efektívne a teda z 2 metrov to vyzerá fajn. Ako som už spomínala, za tie paravany sa teda môže schovať ešte jedna postava, to je Stage Ninja. To je človek, ktorý vám na niektorých súťažiach je zvolený, na niektorých nie. A to je osoba teda, ktorá vám môže pomôcť a robiť tú scénku spolu s vami, nejaké špeciálne efekty, vyhadzovanie srandovým, alebo práve môže interagovať za toho nemáka, postaví sa za neho a teraz teda bude sa tváriť, že sa nejako hýbe alebo že dostal ranu. Pravidlá vám povedia, že či je to použiteľné, alebo to nie je táto možnosť použiteľná. Vzhľadom na hodnotenie, za mňa je toto situácia sliepka alebo vajce. Keď máte super zaujímavú scénku, vďaka tomu, že tá tretia alebo tá druhá osoba robí všetky tie srandoviny okolo vás, tak je to super, je to zaujímavé. Otázka potom, keď si ten človek celú tú scénku spraví sám, ako to porovnať. Je to neporovnateľné, ale toto je veľmi subjektívne kritérium, čiže pokiaľ máte možnosť toho Stage Ninju použiť, je to už na vás, ako sa rozhodnete, vlastne zase subjektívne umenie. No a tým pádom sme sa vlastne dostali priamo na pódium a zostala by som vlastne pri posledných typoch k tomu, ako sa na tom pódiu prezentovať. Prvá vec je, určite potrebujeme očný kontakt s tým publikom, lebo pre nich, v podstate aj keď pre toho Jaja teda, ale pre nich prednášate, pre nich tú scénku robíte, oni sú tí, ktorí sa na vás pozerajú a majú si z toho niečo odniesť. Takže chcete, aby sa cítili do toho celého deja vlastne inkludnutí a cítili sa súčasťou. Ďalej, plusové body sú pre tých, ktorí, v mojej knižke, hej, sú pre ľudí, ktorí gestikulujú ako tá postava. Už to, že prídete na to pódium ako ninja, keď ste Naruto, tak zase je pre tých divákov ukážka toho, že rozumiete, o čom tá vaša postava je. Pokiaľ je to postava ako jediná, tá, ktorá je proste veľmi tichá, tak samozrejme nebudem robiť nejaké veľké
energické gesta, lebo niekto nesedí. Hej? Čiže to je tiež vec, na ktorej záleží. A pri tomto si spomenieme na toho našeho týpa v poslednej zadnej rade. Pri ňom veľmi záleží gesto, ktoré spravíme. A pokiaľ teda ja to stojím na pódiu a spravím, že není som si istá v rámci tej scénky, že či by to tak malo byť. A ten cosplayer, ten cosplay judge v prvej rade, on to vidí, on teda pochopil, že asi som niečím v rámci scénky, hej, není spokojná. Ten typok v zadnej lavici to nevidel. Pre ňoho je to ďaleko, on ani nepostrel, čo robíte. Ale keď spravím niečo, ach jaj. Hneď je to zreteľnejšie, hneď je to jasné. Všetky veci, ktoré robíte na divadelnom pódiu, sú divadelný prejav. Nejde nám o herectvo, nejde nám o to, aby to bolo čo najviac realistické. Ja teda budem plakať, slzy mi budú tiec. Bohužiaľ treba prehrávať, aby to každý jeden, čo v tom hľadisku sedí, aby to videl, aby to pochopil, čo sa tým gestom vlastne snažíte povedať. No a ďalšiu vec, ktorú tu mám, to je improvizácia, flexibilita. Ja viem, že som vám na začiatku tohto slajdu povedala, že to treba mať všetko nacvičené, aby ste si boli istí, ale bohužiaľ, ako som vám spomenula s tou zásterou, chyby sa stávajú a človek, keď je pod stresom a nervózny, dobré ráno môj, človek, keď je pod stresom a nervózny, tak, dobre, môžu byť. Tak vy musíte proste rátať s tým, že čokoľvek sa môže stať. Aj keď viem, že by tá zástera nepadla 20 razy, na ten 21. spadne. Dobre. Neznamená to, že tá scénka je teraz akože zničená, že teraz nič z toho nebudem mať. Idem ďalej. Poker face, proste nič sa nestalo. Pokiaľ vy nedáte na sebe najavo, že sa niečo stalo, že je nejaký problém, tak ten divák si, možno aj keď to spozoroval, tak si není istý. A malo to tak byť? V pohode sa aj rozpadol meč, ale však mácha s tým ďalej a teraz tvári sa, že sa hnevá, že sa to rozpadlo, tak asi sa to teda malo rozpadnúť, myslím si, pokiaľ to samozrejme teda stále budete hrať s tými divadelnými gestami. Takže rátajte s tým, že niekto nacvičíte, koľkokrát chcete, niečo sa pokaziť môže. Na to sme si dali buffer sekundy, keď sme na to pripravení, dobre, ako to proste pošmodrchám, pôjde to. A v neposlednom rade, ako som už povedala, strávili ste nad tým cosplayom mesiace. Krvi, poty, pretieklo dosť. Vy chcete si to predstavenie užiť. Máte konečne možnosť tým divákom ukázať, na čom ste pracovali. Máte možnosť im predviesť tú postavu ako takú. Takže aj keď je človek nervózny, užite si to, zabavte sa, od toho predsa ten cosplay je. A tým sa dostávame k našemu krásnemu poslednému slajdu a to sú príklady propiek, ktoré máme. Za mňa paravan, ktorý mal zmysel, bolo, na jednej strane bol šatník, na druhej strane bolo pódium, že pretočenie šatníka znamenalo, že sa zmenila scéna. Potom tam mám vyzliekaciu uniformu práve na to, aby to bolo teda efektné prezliekanie za paravanom, vyhadzovala som hore rukávy, aby to bolo všetkým jasné, že sa prezliekam. Potom tam máme nášho obľúbeného bubáka, fantázie medzi sa nekladú, má kartónovú hlavu a telo má vreca na odpad. Takže aj to môžete využiť. A dokonca sa do toho zmestí aj jeden človek. Potom ten Ujo tam, to je príklad môjho prvého enemáka. Veľký polystyrénový štvoruholník, obložník asi. Páner, čokoľvek, na tom nalepené papiere a vytlačený typo a hneď už je na pódiu nejaká postava, s ktorou interagujem a ľudia chápu, že aha, tak s ním sa to rozpráva, nebaví sa iba so vzduchom. No tam je tam nejaký slimáčik na zajtra, nejaká kniha a v neposlednom rade by som skončila so slajdom, že niekedy aj veľa propiek je dostatočne propiek a čím viacej ich máte, niekedy to nie je úplne tým lepšie. Tým pádom je možno priestor na nejaké otázky. Ak nie, ďakujem vám za hojnú účasť na tejto prezentácii. Som rada, že sem prišli aj ľudia, ktorí nie sú moji kamaráti. Ďakujem vám veľmi pekne. Yes.